Keď ja poviem, beriem do rúk, tak vy poviete, macka z plišu, vyskúšajme si to, dobre? Takže ideme na to. Beriem do rúk. Dobre, pôjde to ešte slabota troška. A skúsme to ešte raz. Beriem do rúk. Tu vpredu. Poďme ešte raz. Beriem do rúk. Dobre. Ja vám verím. Zjavíš sa v mojich snoch a viem, že ráno sa netúžim zobudiť. Ten sen je o nás dvoch, ňou mávam šancu sa... Ja som to vyzlečím, ale nie je to, keď sa tu točí. Veď sa otočíš druhou stranou. Tak si to vyzleč. Ježiš, akurát sa všetky deti. Vás pozývame na Rock Show 2014. A možno uvidíte aj väčšie cesky ako tie, čo sú moje. Odmietaš riech, brať ďabol mám v rukách. Počúvam Rebel Sky! Ale Rebel Sky je bohové dobrá, vieš. A keby si nevedel, čo je dobré, tak ti poviem, že Rebel Sky je najlepšie. Keby si neveril, príď sa ma spýtať, ti poviem. A že speváčka je úplne A speváčka, úplne celá živá žena, fakt. Videl si ju niekedy spievať mŕtvého? Ani, ale ona je živá a spieva po piči dobre. My tu s bratom. Hello! Hello, Dolly. I'm a listen to Rebel Sky, yeah? On akože nevie mať... I love it. Bon Jovi počúva Rebel Sky. John Bowie. This is a song for broken hearted. Ako úplne celý ja. Sledujem svoj deň, zo smutku štyroch stien. A presne viem, čo odo mňa chce. Môj deň, raz predo mnou, raz za mnou. Nikdy však vedľa mňa. Zákerne vždy slieni, všade, kde sa dá. Sme kapela Rebel Sky. Pozývame Vás na Rock Show Vráble 2014, ktorá sa uskutoční 9. augusta na starom. ihrisku. Tešíme sa na vás. Pozývame Vás na Rock Show 2014. Vráble. Ale no tak. Rock Show Vráble. Vráble. 2000. Chápeš, nebracho? Nepoznám ma, ale ja to poznám. A Rebel Sky. Zábro, one, teda von. A toto je ten MC Erik a Barbara, vieš? Je. No, že je. A niečo som vystrieľal, dúfam. Nožničky. Odpoznaj prosím, že rádu sa tvojím, keď rány staré častá. Tešíme sa na vás. Aj vás. A nalejeme si tam za jeden. A ešte raz. 3, 4. Rebel Sky.